Vážení a milí youtuberi, pozdravujem vás z Národného parku Nízkych Tatier. Nachádzam sa pod hrebeňom, tu vzadu veľká chocholnatá, malá chocholnatá prašivá. Také 3 kopce som si pozrel podľa mapy. No, vyrazil som na cyklotúru sám na starej dobe 26, čo je veľkosť kolesa, keby niekto nevedel. A je to také pekné miesto, že ma tu normálne baví si natáčať takto video, lebo celú cestu, čo idem, som nikoho nestretol. A to už idem v 1,5 hodiny. To znamená, že som vyrazil takto z Liptovskej osady. Som išiel po takej asfaltke, tam už išlo strašne veľa aut, až do Liptovskej Lužnej, ale z Liptovskej Lužnej tam som už odbočil na takú horskú cestu, takú šotolinku výbornú. No a idem asi tak odtedy 10 km po cyklistickej trase, ktorá má značenie v mapách 8445, ale doteraz som žiadne označenie ešte nenašiel, ani na jednom strome, ani C, ani číslo, nič. Absolútne žiadne, asi niekto nechce, aby sme chodili cykloturisti, ale môžem to odporučiť. Pekná cestička cyklistická, číslo má 8445. Odtiaľto z tohto nádherného miesta pod hrebeňom Nízkych Tatier za mnou pokračujem ešte zo pár kilometrov takto cez les, tým smerom. Pôjdem do Korytnice, tam by mal byť také kúpele, tam si načerpám vodu a potom budem pokračovať ďalej až popri tej hlavnej ceste, ktorá ide z Bystrice do Ružomberka. Tam už taká popri ceste taká cyklistická trasa pekná, tak teda sa budem vrácať do tej Liptovskej osady. Nádherný deň, som myslel, že bude mokro, ale keďže včera veľmi pršalo, ale cesta je fajnová, takže pokračujem v ceste. Pekné miesto, úplná fantázia.